Takže rúham sa, ak vravím, že je Božím synom, slovo jasne vraví, kto je Boží syn. Synovstvo preberajú tí, ktorí sú v Pánovi a tých nie je veľa, pretože mnohí nevzali svoj kríž a nechceli nasledovať Otca až na smrť, nevedeli sa vzdať všetkého pre Otca, robili kompromisy a milujú viac svet ako Otca. Nechceli sa dať budovať ústami proroka, ktorým ich Pán chcel vybudovať. Veď Pán vraví, Ozeáš 6:4-6 shorter. Čo si s tebou počať, Efraim? Čo si s tebou počať, Júda? Veď vaše milosrdenstvo je ako ranný oblak, alebo ako rosa, čo sa hneď stratí. Preto som ich okresával prostredníctvom prorokov, zabíjal som ich slovami svojich úst. Moje právo vychádza ako svetlo, lebo milosrdenstvo chcem a nie obetu, poznanie Boha viac ako spaľované obety. Veď tam nie je počuť o prorokyni, ale o prorokovi. A prorok nie je ten, ktorý sa sám zvolí, ale je ustanovený Pánom a prináša vždy múdrosť, ktorú ste nemali. Nie ste schopní ísť ďalej a učiť hlbšie ľud, a preto sa len dokola vraciate k tým istým slovám, ktoré ste počuli od neho. Prorok prináša neustále nové slová života. Niet toho človeka a všetko sa zastavilo tam, kde on skončil. Slová sa len opakujú. O prorokyniach je zmienka. Zjavenie Jána 2, 20, 23, 20. No mám proti tebe to, že trpíš ženu Izabel, ktorá hovorí o sebe, že je prorokyňa. A pritom učí a zvádza mojich služobníkov, aby smilnili a jedli mäso obetované modlám. Dal som jej čas, aby sa kajala, ale ona sa zo svojho smilstva kajať nechce. Vrhám ju na lôžko bolesti a tých, čo s ňou cudzoložia, vrhám do veľkého súženia, ak sa nebudú kajať za jej skutky. 3 jej deti zahubím smrťou a všetky cirkvi spoznajú, že ja som ten, čo skúma vnútro i srdcia. A každému z vás odplatím podľa jeho skutkov. Oni nepotrebujú ustanovenie a nariadenie Boha a preto všetko spochybnia, čo Boh ustanovil. Ak by nie, veď sú to deti zla, ktoré prekrúcajú všetko. Mnohí spoznajú čoskoro, kto slúžil Bohu a kto nie. Padne na nich Boží trest. Nikdy neslúžili Bohu, ani deťmi Otca neboli. Pretože Otec sa o svoje deti postará a deti ho nasledujú a robia to, čo sa Otcu páči a preto sa im nič nestane. Ešte uvidíte väčšie znamenia, aby ste uverili, zaslepený národ bez pôsobenia Pána. Či vari neviete, že keď sa má niečo stať, prv prichádza varovanie? Dokedy sa chcete pridržať náuky satana a jeho detí? Veď vy ani neviete, že sa rúhate Bohu a kto sa rúha Bohu, tomu už nebude odpustené. Je veľa, čo vás treba povedať. Vlažný a studený národ, ktorý zabíjate čisté a sveté písmo, plné radosti a pokoja, ktoré vedie do života večného, ale vy ho zavrhujete pre svoju pýchu, egom a odporný srdcom, ktoré sa nadúva, pretože Boh vo vás nepôsobí. Celý čas idete proti Bohu a vašim zdáním si vravíte, že to konáte v mene Boha, no príde deň, keď vám Pán povie, odiďte, nikdy som vás nepoznal, pretože čokoľvek ste týmto mojim spravili, mne ste to spravili. Len sa cítite vo svojej sile, už dlho to tak nebude. Padnú vaše schátrané domy pre vašu neposlušnosť a zatvrdilosť a milovanie sveta viac ako Boha. A taktiež padnú aj tí, ktorí sa opájali smilstvom vašim do jedného. Čuj slová Pána, ktoré mi zazneli pre vás a viete, že písmo o tom svedčí. V žiadnej dobe nebolo viac ľudí, ktorí zvestovali pravdu a menej klamstva, ktoré sa šírilo. Vždy bola väčšia časť podávaná klamstvom ako tými, čo vraveli pravdu. A tak stačí sa len pozrieť, ako sama pravda prišla na zem do svojho a ľud ho nespoznal a ukrižoval. A tak, ako dnes je tu, robíte to isté, ako vaši pravcovia a matky. Hovorím to preto, aby ste vy, ktorí máte uveriť, prijali a odvrátili sa, pretože toto slovo nie je pre tých odpadlíkov, pretože oni ďalej pôjdu vo svojej zvrátenosti. Toto, čo sa deje, je pre vás, aby ste spoznali, že Boh s nimi nie je, pretože mnohí sa bijú a vravia, že sú kresťania, ale ich skutky nie sú žiadne. Amen.